V tých počiatkoch prejkovského alpinizmu hrali Slováci prvé husle. Prví víťazí Pierre a Mendy sú Slováci spred 33 rokov. Avšak nejak postupom času nám tie alpské krajiny ušli. A takým môjim osobným cieľom je sa znovu etablovať v tej svetovej, v tej širšej svetovej špičke, dajme tomu v tej prvej 15-ke alebo v ďalej 10-ke. Ale áno, ako na alpské krajiny zatiaľ nemáme. Je tam možno aj trochu deficit v tých podmienkách, lebo hlavne je problém u nás s prípravou pre sezónu, lebo nemáme ľadovce. Tým pádom tréning v októbri alebo novembri nie je možný. Avšak na druhú stranu sa do auta cestovať 8 hodín, nie až také strašné. Stráví tam nejaký čas na sústredenie, čiže dá sa, určite sa dá. Tie podmienky, takto bežnú zimu od decembra do apríla sú fajn. Dá sa natrénovať aj tu. V tej druhej desiatke už vieme nájsť Američanov, Kanaďanov. Postupne idú hore aj prejkári z azijských krajín. Pravidelne na svetové poháre chodia prejkári treba z Koreje, z Japonska. Dokonca sa nájde chlapík z Brazílie. Čiže postupne sa to rozšíruje. No. Už aj svetové poháre sa robia na východ od nás. Uvidíme, ako to povie časom. Na Slovensku svetový pohár už aj bol. Myslím, že to bolo zhruba pred 10 rokmi v Jasnej. Organizovať svetový pohár na Slovensku, čo sa týka podmienok prírodných, možné je. Ďalšia vec, to treba poriešiť, je personálne a finančné zabezpečenie, ale to sa dá tiež zvládnuť. Na Slovensku sú skúsení organizátori pretekov a určite aj firmy, ktoré by to podporili, takže vidím to v budúcnosti reálne. Ak chceš začať skalpovať, ideálne je poradiť sa s niekým známym, o kom vieš, že skalpuje, prípadne sa opýtaš v obchode, avšak ten známy väčšinou opýta sa takého, ktorý robí ten štýl skalpu, ktorý ti je nejak blízky, či ťa už láka nejaké to zdolávanie žľabov na širších lyžiach, alebo skrýva tá prediková forma, alebo si chceš len vyšlapať na žiarskú chatu a dať si tam čaj a ísť dole, tak väčšinou sa poradí s niekým, hej, kto robí tú formu blízku tebe, prípadne vie odhadnúť tie tvoje možnosti. A zaobstará si výstroj, na začiatok potrebuješ hlavne lyže s tým šlapacím viazaním, lyžiarky k tomu a pásy. Tá ďalšia výstroj bude postupne pribúdať s tým, do akých terénov bude chcieť chodiť. Samozrejme, pokiaľ ťa bude lákať ísť niekde do voľného terénu, tak tá lavinová výbava je akože fakt nutná. Radšej treba oželieť nejaké nohavice, zateplenie, aké, ale priplatiť si na tú lavinovku.